Dámy a páni, priatelia, moje meno je Michal Hvorecký. Pre toto počasie, ktoré dnes vládne, máme v slovenčine veľmi pekné slovo slota, ale ja strašne ho nemám rád, tak ho nepoužijem. Ale toto počasie je aj dôvodom, prečo na pódiu vidíte o jedného účastníka menej. Máme tu prázdnu stoličku pre pani Plšekovú, viceprimátorku Bratislavy. Tá práve zažíva, aké to je, keď v Bratislave naprší pár milimetrov vody. Uviazla nám v zápche, ale je na ceste a čoskoro by sa k nám mala pridať. Takže o nej potom kratučko neskôr. Ja vás všetkých srdečne vítam na druhom pokračovaní série Kuba Talks. Kuba, kultúrna Bratislava, nová iniciatíva, ktorá združila množstvo nezávislých kultúrnych iniciatív v Bratislave a pokúša sa definovať to, ako chceme, aby Bratislava prezentovala svoju kultúru, ako ju financuje, aby sme diskutovali o tom, či sú financie pre kultúru spravodlivo rozdeľované a aby sme nadviazali intenzívny kontakt s mestom. Dnes tu máme skutočne veľmi dobrých hostí. Vyhradili sme si asi 90 minút na debatu, potom budete mať aj vy priestor na svoje otázky. A ja začnem našim vzácnym hosťom z Prahy. Ja srdečne vítam pani Kateřinu Vojtíškovú, ktorá je sociologičkou, pracuje na Sociologickom ústave Akadémie vied Českej republiky. A ona sa profesionálne zaoberá tým, čo v Bratislave zatiaľ málo poznáme a málo sme využívali. A to je naozaj taká sociologická, antropologická analýza toho, ako už kultúra funguje, také mapovanie vlastne toho, čo všetko kultúra obsahuje v mestách a potom aj návrh metodiky, vlastne možností toho, čo by sa mohlo zlepšiť, ako by sa to malo spraviť. O tom nám všetkom predniesie, myslím, veľa podnetných vecí aj pre naše mesto, pre Bratislavu. Takže som rád, že ste tu. Dobrý večer. Veľmi pekne, ďaká. Celkom vľavo sedí legenda slovenského divadla Blaho Uhlár, slovenský režisér, ktorý pochádza z Prešova, vyrastol v Ružomberku a potom vlastne prešiel viacerými divadlami, sú známe jeho stanice Trnava, ale hlavne v roku 1991 založil spolu s Milošom Karáskom divadlo Stoka, tu v Bratislave na Pribinovej, ktoré prežilo Mečiara, ale neprežilo celkom turbokapitalizmus a vlastne budova legendárna na Pribinovej síce bola zbúraná, ale dodnes na nej nič nestojí, takže divadlo už fyzicky na starej adrese neexistuje, ale tvorí ďalej. Blaho Uhlár je stále veľmi aktívny a súbor Stoka momentálne sídli v Cvernovke. Ak ste sa ešte neboli pozrieť, tak odporúčam. Jeden z tých zaujímavých priestorov pre kultúru v Bratislave. Inscenácia Neistý grunt bola pozvaná aj do New Yorku na festival Fringe a ďalšia inscenácia získala aj cenu na festivale Nová dráma pred 2 rokmi. Rovnako v repertoári Víťazstvo alebo Pevný podnos. Pán Uhlár, veľmi si cením, že ste prišli. Ste dôležitým hlasom tej nezávislej kultúry v našom meste. A v neposlednom rade Slávo Krekovič tu na, tak povedať, domáci. Človek, ktorý sa pohybuje v 2 vodách, jednak ako hudobný vedec, ktorý pôsobil tu na Slovensku aj v New Yorku, učí v Brne, ale zároveň aktívny ako organizátor hudobného života, koncertov, festivalu Next a samozrejme programov tu v tomto priestore A4, ktorý je naozaj takou významnou adresou pre súčasnú kultúru v Bratislave. Takže my sme sa dohodli, keď sme sa pripravovali, že keďže téma kultúra v meste, kultúra na Slovensku by mohla byť obrovsky široká a ťažko prehľadná, že sa zúžime dnes na to, aby sme hovorili skutočne o vzťahu magistrátu alebo mesta Bratislavy ku kultúre, ktorá v tomto meste vzniká, aj k tej štátnej, aj k tej nezávislej. A čiže nebudeme hovoriť napríklad o tom, prečo divadlo Aréna spadá pod župu, aké je postavenie Slovenského národného divadla, lebo to nie je dnes naša téma. Aj tým, že chceme veľa vlastne hovoriť, komunikovať s magistrátom, s poslancami v našom meste a že sa pokúsime najprv v tej prvej možno fáze mojich otázok a hlavne teda diskutujúcich príspevkov hovoriť o tom, v akom stave je tá kultúra v Bratislave, aké má rozmanité podoby a čo to vlastne znamená pre mesto. A pani Vojtíšková, ja by som začal možno vami, ak vás poprosím, môžete si zobrať aj mikrofón, aby vás lepšie počuli. A skúste nám možno načrtnúť také základné body, ako teda ste, keď ste začali vyskúmať pražskú kultúru, tak vedecky, tak sociologicky, presnejšie, prečo je vlastne dôležité poznať pre ten možný pokrok dobre ten stav, ktorý momentálne v danej lokalite funguje? Ako to tam vyzerá? Tak funguje to?
Slyšíme se? Jo. Tak já bych možná malinko upřesnila, že jsme úplně nezkoumali pražskou kulturu, ale zabývali jsme se vlastně nejprve celou Českou republikou, posléze jsme vybrali 3 kraje, ve kterých jsme dělali šetření a nakonec jsme se soustředili na města, konkrétně v Ústeckém kraji, kde jsme vlastně realizovali ten aplikovanou část toho projektu, takzvaně akční výzkum, a ve spolupráci s městy jsme připravili koncepční dokumenty, které byly v těch městech přijaty. Šlo o města Děčín a Louny. To znamená, my jsme samozřejmě se zabývali i tou pražskou kulturou, protože Praha je zároveň krajem, jak možná víte, takže i ta pražská situace je nám známa. Jakoby ten výkop směrem k tomu vlastně, co znamená kultura pro magistrát Bratislavy, je vlastně zásadní. Mrzí mě, že tu vlastně není paní náměstkyně, protože si myslím, že ona by byla tím správným člověkem, který by měl tuto diskuzi jakoby zahájit a od ní by se odvíjela ta diskuze, ale je na cestě, je to asi dáno dnešními podmínkami, které už byly zmíněny. Každopádně ten vztah magistrátu ke kultuře považuji za zásadní. Vlastně bez politické podpory k nějaké změně v té kultuře může samozřejmě dojít. A vy tady to možná dokazujete, protože samozřejmě to hnutí jde i z dola, ale za ideální považuji, když vlastně se s těmito myšlenkami stotožní i vedení města, protože to má reprezentovat své občany a dává tomu tu správnou legitimitu. Proč je důležité mapovat tu kulturu, je, myslím, docela zřejmé. Je to součástí jakéhokoliv plánovacího procesu, bez toho se nelze obejít. Bez toho, abychom vlastně udělali si důkladnou institucionální, ekonomickou, ale právě i také sociologickou analýzu, myslím, nemůžeme dobře plánovat. Bez poznání stavu současného lze těžko projikovat vlastně budoucnost. Takže tak krátce. V tomto úvodnom kole, Blaho, vy ste vlastne prežili už v podstate 3 rôzne systémy riadenia kultúry v tomto meste. Vaše divadelné aktivity sú úzko spojené aj s Bratislavou. Skúste možno zo svojho hľadiska povedať, ako by ste definovali svoje postavenie v rámci kultúry Bratislavy, teraz v Cvernovke a v tej svojej súčasnej stoke. Tak ja sa trošku ospravedlňujem, lebo ja som trošku už taký dinosaurus. Ešte možno, Blaho, ak smiem vás na sekundu prerušiť, ja by som privítal už správne, aj v tej tme rozpoznávam pani viceprimátorku, pani Plšekovú, ktorá s miernym meškaním, ale predsa len dorazila. Ja vás srdečne vítam, to je pani Iveta Plšeková, viceprimátorka Bratislavy, momentálne zodpovedná pre kultúru. Dobrý večer, vítajte. Správne som odhadoval, že ste práve zažili na vlastnej koži, aká je dopravná situácia v Bratislave? Je to tak? Dobre, my sme už, tak, prepáčte, ale my sme už začali, lebo nechceli sme nechať naše publikum príliš dlho čakať. Ja by som iba vám kratučko predstavil, hovorila pani Kateřina Vojtíšková, ktorá vlastne pre Sociologický ústav Akadémie věd v Českej republike analyzuje a pripravuje metodiku toho, ako mestá môžu a mali by využívať potenciál, ktorý kultúra má vlastne teda v Českej republike. Ona to kratučko ešte potom zrekapituluje a bude ešte o tom veľa určite hovoriť. Pani Plšeková je vlastne, okrem toho, že je političkou za stranu Most Híd momentálne v mestskom parlamente, tak je aj predsedkyňou Petržalského okrášľovacieho spolku a považuje sa za občiansku aktivistku, píše aj blogy a takže momentálne má na starosti kultúru v Bratislave. Ja vám hneď dám slovo, len už teraz Blaho, vraciam vám mikrofón. Režisér Blaho Uhlár práve hovoril o tom, ako on vníma ako dinosaurus, ako sa definoval, svoju momentálnu situáciu vlastne v Cvernovke a ako vníma kultúru v Bratislave. Áno, ja si myslím, že celý princíp nášho slovenského jestvovania je náš hlboko v duši zakorenený feudalizmus. My Slováci sme poddaní, heloti, otroci, rabi, nevoľníci a my musíme poslúchať vrchnosť. A naša vrchnosť je presvedčená o tom, že my Slováci sme heloti poddaní nevoľníci a my ich musíme poslúchať.
A ja o tom hovorím úplne zbytočne. Ja viem, lebo už to Tatarka o tom hovorila, neviem, kto všeličo o tom hovoril, a zbytočne, pretože ten princíp tu stále ostáva a ten sa premieta aj do kultúry. Občianská spoločnosť si myslím je taká, že občania niečo robia a keď to robia dobre, tak im niekto pomôže, keď to robia zle, tak im nikto nepomôže. Bohužiaľ u nás vznikne úrad, sú zvolení poslanci, predstavitelia a oni prestanú byť nami delegovaní sluhovia, oni začnú byť naši šéfovia. A my sa im musíme strkať intenzívne do priazne, lebo oni môžu nám nejaké peniažky pohodiť. A toto sa, teda 25 rokov je po revolúcii a stále vnímam, že to sa stále vracia. Paralelná situácia je s cirkvou. Pred 25 rokmi tak sme štrgali kľúčami a chceli sme oddeliť cirkev od štátu. Doteraz sa to nepodarilo. Tá cirkev je šťastná, že môže byť podriadená tomu štátu. To je také bizarné. On, ten Ribbentrop, a vtedajšie ešte nebol pápež, ale potom neskôr bol pápež Pius XII, tuším, tak oni ešte v nejakom 30. neviem už, ktorého uzavreli pakt, že teda nemecká vláda bude financovať katolickú cirkev a Vatikán za to jej nebude rýpať do toho, čo robia so Židmi. To bola geniálna dohoda. A tak to aj bolo. A táto dohoda je bohužiaľ aj u nás. Ešte aj ten kardinál Korec, ktorý bol ťažký dizident, dneska verejne volí predstaviteľov vládnucej strany a nepotrebuje byť nezávislý od tej cirkvi, pretože by prišiel o príjmy. Je to zjednodušené, ale je to principiálne tak. A to isté to je v kultúre. Keď ja niekedy myslím, v 2007 začalo vznikať také bratislavské divadlo, možno také ako mestské divadlo. Ešte bol vtedy ten kontroverzný primátor Ďurkovský. A on vtedy povedal, že on nechce, aby vznikla nová organizácia, lebo vznikne organizácia, bude pýtať 2 milióny, o rok 4 milióny, o 5 rokov 200 miliónov. To takto bohužiaľ chodí. Niečo paralelné vznikla Danubiana. Súkromník to postavil pred x rokmi, si Mikloš povedal, však ja im dám peniaze, však nie sú jeho, môže dať, dal peniaze a dneska čítame, že tá Danubiana potrebuje ďaleko viac, než dostala a to je strašne stále málo. A takto ja som z Ružomberoku, teda z Ružomberka tak si spomínam, že tam prišiel umrieť do Ružomberka, keď sa už dlho, ešte chvíľu znesiete, ne? Chvíľu. Do Ružomberka prišiel umrieť Ľudovít Fula, taký národný umelec. A Vasil Bilák, my starší vieme, o koho ide, si povedal, je umelec a on si niečo zaslúži. A Vasil Bilák zase nie svoje peniaze, ale štátne peniaze. Za štátne peniaze postavil v Ružomberku galériu Ľudovita Fulu, tá tam doteraz stojí. Ľudovít Fula tam aj dožil, aj umrel a na základe ako obchod venoval celú svoju zbierku štátu. No a takto sa správal Vasil Bilák, ako keby bol feudál. Keby to robil feudál, dá svoje peniaze, prosím, ale on dal cudzie peniaze. Takisto, bohužiaľ, vzniklo mestské divadlo, neviem o ňom veľa, sú tu ľudia, ktorí tomu rozumejú, ale to je divadlo, ktoré potrebuje peniaze a bude potrebovať a stále viac a viac a viac. A keď je nejaká naozajstná živá kultúra, tak tá priam, nie že o ňu nemá nikto záujem, to je eufemizmus. Keď je živá kultúra, tak vládnúca vrstva má eminentný záujem, aby nebola. Asi stačí. Ďakujeme. Pani Plšeková, to boli silné slova. Zožali aj potlesk. My sme na začiatku spomínali, že túto debatu zúžime vyslovene na kultúru v Bratislave a na vzťah akoby magistrátu ku kultúre. Nebudeme napríklad riešiť divadlo Aréna, ktoré patrí pod župu, nebudeme riešiť Slovenské národné divadlo, ale budeme sa sústrediť na aktivity magistrátu z očí v oči kultúre. Vy ste pôvodne lekárka, ale teraz máte na starosti vlastne ako námestnička primátora kultúru. A keď vychádzajú stále nové blogy, veľa sa o tom píše, že Bratislava má v tej kultúre obrovské problémy.
Ale mesto akoby často skôr vysielalo signály, že má pocit, že všetko je v podstate v poriadku, že až tak veľa problémov nie je. A teraz sa zrodila snaha, aj tento projekt Kuba, Kultúrna Bratislava, keď sa nezávislé iniciatívy združili, aby nadviazali širší a otvorenejší dialog s mestom. Spomínali sme to, že na začiatku je asi najlepšie poznať skutočný stav vecí, v akom sa Kultúra Bratislave nachádza. A tak by som vás možno na úvod poprosil, keby ste nám mohli do mikrofónu trošku povedať, ako to vidíte vy zo svojho hľadiska. Máte už dlhoročné skúsenosti v komunálnej politike a teraz pred sebou túto naozaj že neľahkú úlohu. Čiže aké sú tie vaše prvé dojmy z tých prvých mesiacov vo funkcii? Ďakujem za pozvanie najskôr. Tak dojmy. Viete, na magistráte neexistuje ani oddelenie kultúry. A je to vlastne oddelenie školstva, kultúry a športu, kde kultúru má na starosti jeden konkrétny človek, jeden referent. A v podstate kultúru vytvárajú pod magistrátom isté organizácie, ako je BKIS, múzeum, galéria mesta, ale čiastočne aj MÚOB, ako Mestský úrad ochrany pamiatok, ktorý sa zaoberá archeologickým výskupom aj snahou o zachovanie niektorých dôležitých vecí v meste. Ja keď som prišla, bola som trošku aj zhrozená možno. Inak ľudí, ktorí robia samotní v tých organizáciách, ktoré som pomenovala, poznám ich robotu a ja si ju vážim veľmi, ale na druhej strane prišla som do niečoho, kde som čakala, že po niekom zdedím istý materiál, ktorý si prečítam a poviem si, tak stojí mesto v oblasti kultúry. Nič som také nenašla, nič mi nebolo ako agenda odovzdané, čo normálne si človek predstaví, že keď prevezme po niekom agendu, tak niečo také je. A zistila som, že nejaká taká dlhodobejšia vízia v oblasti kultúry v Bratislave neexistuje. A že teda nie je tu nič, z čoho by sme mohli vychádzať, čo by analyzovalo, dajme tomu, ten status quo, v ktorom sa nachádzame, a ktoré by rozvinulo, a ja tomu úplne rozumiem, keďže pochádzam trošku z toho z tej treťosektorovej oblasti, že by tu bol aj nejaký permanentný dialog medzi tou inou kultúrou, tými ostatnými ľuďmi, ktorí robia kultúru, nezávislú kultúru, a medzi teda mestom. A teraz možno dovolte takú odbočku. Ak by taký materiál existoval dlhodobo v meste, tak nikdy by sa nestalo, že mesto príde o Astorku, o Stoku, o PKO, alebo prípadne, že by niekto si dovolil stavať na hrade garáže a vychvalovali, aké je to geniálne a úžasné, pretože ak by existovala tu naozaj taká koncepcia kultúry, tak by narazila určite v tomto, že nie. A tu snáď teraz aj dnešní poslanci v meste nebudú proti, ak s nezávislou kultúrou ja začnem dialog permanentný, ako som slúbila na stretnutí, a o niečo také sa pokúsime. Zároveň som zistila, že na meste existuje samozrejme PHSR, ktoré poznám, ktoré som si aj prečítala, poznala som ho ešte v období, keď sa tvorilo. K nemu veľké výhrady nemám, ale mám veľké výhrady k materiálu, ktorý sa volá Kreatívna Bratislava. Mám výhrady k tomu, ako bol ten materiál robený, a slúbila som, že otvoríme ten materiál. Že ho otvoríme a že umožníme, aby tí, ktorí chcú ho pripomienkovať znovu, aby sme sa k tomu vrátili. Samozrejme viem, že asi nebude na to 2 roky priestor, ale tento rok by sme určite mali do toho materiálu vniesť niečo nové, aj nové pohľady, pretože nepáči sa mi, akým spôsobom to bolo veľmi rýchlo urobené a nemám pocit, že tí, čo by mali do toho hovoriť, hovorili dostatočne. A keďže tento materiál je veľmi dôležitý, možno ten, kto nevie, priblížim. Ak chcete stavať v meste, máte územný plán, ktorý jasne definuje, tu môžete stavať to, dostupnosť je taká. Dokonca máme generál zdravotníctva v Bratislave vypracovaný veľmi geniálne a veľmi dobre. A zajtra o ňom budem hovoriť na jednej konferencii, kde budeme hovoriť o tom, či Bratislava potrebuje novú veľkú nemocnicu alebo nie, na úkor malých, ktoré dneska existujú. A presne taký generál kultúry potrebuje Bratislava. A také niečo tu neexistuje. Čiže tá Kreatívna Bratislava by mal byť taký generál kultúry a potom aj keď my do budúcna
budeme chcieť čerpať peniaze z eurofondov alebo z iných práve na kreatívny priemysel, na kultúru a podobne, toto má byť ten strategický materiál. Ale keď ten materiál sám o sebe nie je dobre urobený, tak nemôžeme ani dobre potom z neho čerpať a nemôžeme robiť dobré veci. Takže to je stav, ktorý ja som našla na tom magistráte a ktorý si myslím, že by som chcela a mali by sme zmeniť. Ďakujem veľmi pekne. Práve jeden z hlavných dôvodov, prečo táto iniciatíva Kuba vznikla, je to, že Bratislava je naozaj už v tomto regióne jedno z posledných miest, ktoré nemajú takúto dlhodobú kultúrnu stratégiu. Vlastne nemajú nejakú definovanú mestskú kultúrnu politiku, čo začíname vnímať mnohí ako veľký problém pre to mesto. Slávo, pani viceprimátorka spomenula tú takú stratégiu, ten plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja, ktorý existuje, ktorý je to taký plán na roky 2010 až 2020. Takže práve teraz sme v polovici tohto plánu, ale fakt je taký, že z tých cieľov, ktoré sa tam definovali, tak sa naplňa veľmi málo, respektíve skoro nič. Hej. Slávo, ty sleduješ túto scénu veľmi podrobne, sleduješ tie dokumenty, boli sme spolu za primátorom Nestrovnalom a my sme ho oboznámili trošku s tou problematikou tej nezávislej kultúry alebo tej rozmanitosti, ktorá v kultúrnej Bratislave existuje. Ako ty vnímaš potrebu takýchto strategických plánov, respektíve nakoľko máš pocit, že je možnosť naozaj ich nejako vytvoriť a začať ich náplňať? Ďakujem za slovo. Ja skutočne spolu s viacerými ďalšími ľuďmi som sledoval aj ten proces, kedy sa pripravoval ten plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja a podarilo sa nám do toho plánu nejako na poslednú chvíľu dostať niečo o kultúre. Asi 30 združení sa vtedy vlastne nejakým spôsobom vyjadrilo k tomu, akoby v takom tom záverečnom pripomienkovaní. A ten materiál je jedným teda z dvoch dokumentov, kde sa vôbec slovo kultúra spomína, ktoré mesto vlastne pripravilo, alebo dalo pripraviť. No a teraz, ako si spomínal, tak ten materiál bol schválený v roku 2010 s výhľadom na 10 rokov a tá kultúra sa tam objavuje nie úplne systematicky, ale povedzme akoby súčasť nejakej znalostnej ekonomiky a kvality života a tak ďalej. Sú tam nejaké opatrenia, ktoré vlastne sa nerealizovali. Je tam vlastne zo pár vecí, kde sa deklaruje, že tá Bratislava chce byť kultúrne mesto, že chce investovať do tohto segmentu, lebo to má vlastne nejaké potom benefity, s čím sa dá súhlasiť a ten výsledok je taký, že vlastne asi by bolo dobre sa na ten materiál pozrieť, čo sa urobilo, čo sa neurobilo. V zásade sa tam píše trebárs o podpore kontinuálnych projektov, aj z tej občianskej sféry, o podpore priestorov pre kultúru a tak ďalej. Takže to je také akoby veľmi síce v skratke, ale to sa tam objavilo, ale nerealizovalo. A ja som si tak pripravil nejaké poznámky, že kde sme teraz, že ako by sa to dalo zhrnúť, tak si myslím, že tá Bratislava má mnohé pozitíva, ktoré vlastne, alebo potenciál, ktoré by sa dali zúročiť a z ktorých by sa dalo vlastne vychádzať. Nie je to nejaká kultúrna pustatina, je to vlastne celkom živé mesto, ktoré vlastne akoby má tie zdroje. A tie pozitíva sú napríklad v tej scéne, ktorá existuje, je vitálna, je v zahraničí známa, je to vlastne samozrejme centrum Slovenska, pokiaľ ide o nejakú umeleckú tvorbu. Iná je otázka, ku ktorej sa dostane neskôr, že akú vlastne majú tieto aktivity perspektívu. Ďalšou takou silnou stránkou je teraz rastúca nejaká občianska spoločnosť, čoraz viac prepojený ten aktivistický sektor, ľudia, ktorí vlastne tvoria kultúru, a nie len kultúru, ale myslím aj v iných oblastiach, v oblastiach zelene, cyklistiky, to všetko vlastne akoby ľudia sú čoraz uvedomelejší a záujem o to mesto akoby narastá, o to, ako to vyzerá, ako vyzerá po estetickej stránke, vizuálny smog, toto všetko tí ľudia začínajú reflektovať a vyjadrovať sa k tomu, čo je vlastne super príležitosť na to, aby sa vlastne aj s odborným nejakým potenciálom pohlo s tými vecami ďalej. Ľudský potenciál, ako som vravel, teda ľudia, ktorí tu sú, ktorí majú kapacitu, energiu dobrovoľne akoby vrážať do toho prostredia. To je jedna z vecí, ktorá nebola doteraz podľa mňa veľmi využívaná, pretože nebola taká analýza urobená, nebola vlastne akoby nikto nad tým neporozmýšľa, že toto je to, čím by Bratislava mohla byť zaujímavá, alebo aj je zaujímavá, ale keby sa to podporilo aj pre turistický ruch napríklad a tak ďalej. Tie negatíva, ktoré ja osobne vidím aj z pozície človeka, ktorý vlastne je dramaturgom a organizátorom v tej kultúre,
sme už spomínali, je tu vlastne nejaká taká absencia toho koncepčného uvažovania, je tu vlastne nejaký sektor, ktorého existencia nebola veľmi braná do úvahy, nazvime to, pokiaľ išlo o tvorbu nejakých politík, rozpočtov, mesta, tam sa o nejakej nezriaďovanej nezávislej kultúre prakticky nehovorí, je tam taký mikrograntový program Ars Bratislavensis. To je ale akoby strašne zanedbateľná vec oproti iným mestám, okolitým. To riadenie kultúry neprešlo nejakou zmenou, v tom segmente je trebárs nejaký objem prostriedkov v tej kapitole kultúra, pokiaľ hovoríme o rozpočet, tam je veľmi vlastne dôležité, akým spôsobom sa tie peniaze rozdeľujú, či tam existuje na to nejaký odborný pohľad, nejaká analýza a tak ďalej, nejaká efektívnosť a vlastne tie dáta nám chýbajú, asi nie je to nejak vyhodnotené a tak. A vlastne tým, že neexistuje tá vízia, kam by sme sa chceli dostať, tak, ktorá by asi vznikala nejakým spôsobom konsenzuálne alebo nejakým procesom, kedy by sa k tomu vlastne ľudia mohli vyjadrovať, tak ani nie je motivácia vlastne niečo s tým urobiť. Nie je motivácia iná, než len, že asi pociťujeme nejaké čiastkové nedostatky, pociťujeme nejaké disproporcie v tom, povedzme, na čo sú peniaze vynakladané, bez toho, aby na to bol nejaký povedzme, materiál, ktorý by to vlastne nejak pomenoval. A v tomto vidím vlastne jeden z tých deficitov aj v nejakom zapojení tej odbornej verejnosti, expertov do mnohých rozhodovacích procesov a tak ďalej, kedy by vlastne tí občania, aj ktorí chcú prispieť do toho kultúrneho ekosystému, mali pocit, že môžu a že vlastne môžu vlastne byť nejakým spôsobom ich hlas vypočutý, že ovplyvnia tie procesy tak, aby vlastne to fungovalo nejak dlhodobo udržateľne. Pretože pokiaľ ja mám skúsenosť, tak napriek tomu, že tá scéna je životaschopná, do istej miery je vitálna, vyrastajú mladí ľudia, nová generácia, tak pokiaľ ide o nejakú dlhodobú udržateľnosť tých aktivít, tak tam už asi potrebujeme nejaké systémové nastavenie, nejaké podmienky. A to je vec, ktorá nie je viditeľná na prvý pohľad. To skrátka, keď človek si založí divadelný súbor, tak zrazu sa zistí, že tak potrebujeme priestory, potom sa zistí, že či vyžijú zo vstupného, alebo nie. A teraz vlastne toto všetko tvorí nejakú sumu vecí, ktorá po čase, napríklad v našich podmienkách, je to veľmi ťažké, aby nejaké vôbec občianske aktivity dlhodobo vedeli prežiť, hoci aj s tým zámerom, že budú profesionálne aktivity, že to nie je len nejaké voľnočasové alebo záujmové veci. A to je jedna asi z hlavných úloh takej kultúrnej politiky, ktorá by mala vlastne byť vytvárať tie podmienky, aby tie veci, ktoré už vlastne buď existujú, alebo sa rodia, vznikajú, aby našli nejakú pôdu, kde tí ľudia cítia, že tu sa to dá robiť, že sa to dá robiť dlhodobo a možno, že zatiaľ by som aj skončil. Ďakujem pekne. Pani Kateřina, už sa tu viackrát vyskytlo práve to slovo, že treba to akoby zmapovať, ten priestor. Ako vlastne došlo k tomu, že Sociologický ústav Akadémie vied začal takto spolupracovať na takomto výskume? Bola to iniciatíva magistrátu, ktorý vás oslovil a keby ste mohli nejako naznačiť, spomínali ste Dečín, Louny, čiastočne Prahu a iné mestá, čo boli také veci, ktoré sa opakovali vlastne ako problémové v tých jednotlivých komunitách? Slavo spomínal napríklad to, že mesto by nemalo kultúru riadiť a organizovať. To sa napríklad v Bratislave stále deje práve cez BKIS, že vlastne mesto akoby má organizáciu, ktorá robí kultúru za ňoho akoby, alebo v jeho mene. Mohli by ste takto nejako naznačiť, ako teda sa zrodil tento nápad a čo boli také tie opakujúce sa motívy? Řekla, tak nápad vyplynul spíš z toho projektu, jak byl napsaný. My jsme na počátku úplně neměli tu jasnou vizi toho, že chceme vytvářet s nějakými městy kulturní plán nebo nějakou koncepci rozvoje kultury. Ale měli jsme jasnou představu, že chceme vlastně právě to mapování té situace a té podmíněnosti vlastně toho rozvoje kultury nějakým způsobem vztáhnout k veřejné správě jako důležitému aktérovi právě v kultuře v České republice
A zároveň, že chceme vlastně přispět k tomu, aby byla efektivnější nějak ta činnost. To bylo od počátku cílem toho projektu. Pak právě postupem, řekněme tak po 2 letech toho intenzivního mapování, které spočívalo vlastně v různých technikách, vlastně hodně důležitou součástí bylo dotazníkové šetření, ale stejně tak důležitou součástí byly analýzy právě třeba dokumentů, jak těch evropských, tak českých nebo krajských, prostě zmapování přesně toho prostoru kultury, včetně institucí, tak vyplynulo, že chceme se zaměřit na města a vyplynulo, že vlastně ano, chceme pomoci těm městům, aby uchopili tu kulturu nějakým systematickým způsobem. A když jsme hledali vlastně ty modely ze zahraničí, jak je to možné dělat, tak nás zaujala myšlenka vlastně spolupráce té veřejné správy s ostatními sektory, využívání výhod této spolupráce a jak to je možné udělat a jak se to v zahraničí dělá. Tak jsme vlastně zjistili, že existuje určitý směr kulturní plánování, samozřejmě jako každý jiný nějaký jakoby vědecky mapovaný problém, tak má mnoho definicí, ale nám vlastně ten proud toho výzkumu přišel obzvlášť vhodný i pro taková města, jaká jsme si vybrali. My jsme si nevybrali právě Prahu třeba jako nějaké kreativní centrum, nebo podobně vlastně existuje spolupráce třeba se Zlínem, který je také určitým kreativním centrem. Jsme se zaměřili na města, která jsou taková, jakoby, řekněme, v tom kraji, který je považován za méně atraktivní, co se týká různých charakteristik, tak vychází na chvostu České republiky. Je to jiná situace než Bratislava. Samozřejmě Bratislava by měla být lídrem toho regionu, zřejmě Slovenska. Ale pro ta města, která jsme si vybrali, právě je hodně důležité vyjít vlastně od těch aktérů, kteří se tam pohybují a kteří již něco dělají a využít těch jejich jakoby zdrojů. Nejenom toho, že tam je nějaká kultura, ale že tam jsou lidé, kteří chtějí něco dělat víc, než je jenom jejich soukromý zájem. A to město by mělo si být nějak vědomo toho, že je to velká příležitost. Asi tak. A jak došlo ke spolupráci konkrétně s těmito 2 městy, je takový další příběh, ale řekněme, že u Děčína u zrodu této spolupráce stál přímo pan primátor, který po nějaké prezentaci krátké vlastně našich záměrů a výsledků té předchozí etapy vlastně projevil zájem o nějakou takovou spolupráci. Možná se sluší dodat, že tady jde o pana Pelanta, který dneska není již primátorem, ale to nové vedení vlastně má určitou kontinuitu v podobě náměstkyně, která s námi velmi spolupracovala, která vlastně je do dneška náměstkyní a má na starosti kulturu. Takže tam to vzešlo vlastně jakoby zájem byl od města, který byl projeven na základě naší nějaké nabídky. U Lon to bylo trošku jinak, je to vlastně zajímavé, že jsme jako vyzkoušeli oba vlastně ty modely, že my jsme Louny oslovili s nějakým záměrem, protože jsme měli záměr udělat to ještě v menším městě, než je 50 000 Děčín. Takže vybrali jsme Louny a tam jsme oslovili vyloženě předsedu kulturní komise, později samozřejmě starostu a zahájila se ta spolupráce na vlastně naší iniciativou. A jakoby ty procesy se trošku lišily, ale nebudu zabíhat nějaký detailů. Som sa ešte pýtal na tie akoby také notoricky sa opakujúce problémy, ktoré možno naše krajiny majú spoločné, keďže sme boli jeden štát dlho, a ktoré možno pretrvávajú v tých menších mestách aj dlhšie niekedy ako v tých veľkých. Já bych řekla, že jedním z těch důležitých problémů, na který jsme naráželi v obou těch městech a zmiňovali jsme všichni, tak je nedostatek té koordinace a vlastně i komunikace, který nějakou platformou, která se vytvoří,
alespoň částečně jakoby je nějak trošku odbouráván a samozřejmě je to dlouhodobá činnost. Hrozně ráda jsem slyšela, že se tady podařilo vytvořit nějakou platformu té, řekněme teda té nezávislé kultury v Bratislavě. To je strašně cenný, že to město má vlastně nějakého partnera, se kterým může komunikovat a který má nějakou legitimitu, že to není jenom činnost nějakého jednoho člověka, který se jakoby sám nějak nominuje, ale že to vychází z nějaké širší podpory. Takže nedostatek té koordinace a ze strany města to často vychází opravdu z těch nedostatečných personálních zdrojů. Paní náměstkyně zmínila, že v Bratislavě jeden člověk je vlastně na oddělení školství, kultury, sportu. V Děčíně, který je ovšem menším městem, 50 000, je to úplně stejně. Také tam je jedna referentka, která má na starosti kulturu, jedna referentka sport a potom několik asi školství. A co se týká loun, tak tam tady ta potřeba ze strany města vlastně jakéhokoliv styčného důstojníka v úvozovkách na městu vyloženě chyběla, protože tam nemají vůbec ani žádné oddělení, ani žádnou úřednici, která by měla alespoň nějaký část úvazek kulturu a oni nepovažují to ani jako velký problém a je pravda, že ačkoliv teda ta naše pracovní skupina, která připravovala ten plán nebo ten kulturní koncepci, tak identifikovala toto jako jeden z těch nejvážnějších problémů, tak samozřejmě jeho politické prosazení je velmi sporné a je otázkou, jak se to ještě bude řešit, protože je zřejmé, že vedení města nemá zájem o to, aby tam vznikla taková pozice, protože je snaha zeštíhlovat ten aparát, držet ho velmi štíhlý a řešit to nějakým náhradním způsobem. A mají tedy nějaké městské informační centrum, takže jednou z těch možností je přes to informační centrum tu koordinaci řídit, nebo řídit ne, koordinovat. Jo, je důležité tohleto rozlišovat. Takže Ďakujem veľmi pekne zatiaľ. Blaho, ja by som nadväzal na tú vašu vetu. Vy ste spomínali ten motív, ktorý sa často opakuje v slovenskom kultúrnom diskurze, a to je to plebejstvo vlastne slovenského národa, vôbec toho. Ja si na druhej strane ale myslím, že aj vaša tvorba a vôbec ako nájdeme v tej slovenskej kultúre veľa dôkazov, aj v mestskej bratislavskej kultúre veľa dôkazov, že akoby takým prirodzeným protiprúdom je aj taká subverzia. Že musím povedať, že pre mňa, keď som bol tínedžer, alebo keď som bol naozaj veľa rokov mladší, tak vlastne aj tá Stoka predstavovala v období mečiarizmu napríklad naozaj taký veľmi výrazný hlas toho, že aj v období ako ťažkého marazmu a takého zúfalstva spoločenského práve kultúra dokáže aj v takýmto malej krajine, aj v malom meste združiť okolo seba nejakú komunitu ľudí, že to prerástlo vlastne do akéhosi protokomunitného centra, nazvem to takto tým dnešným populárnym výrazom. Čiže nie ste práve vy aj trošku dôkazom toho, že sú tu aj tie iné tendencie a práve ja mám pocit, že mesto Bratislava je dobrým príkladom toho, že obrovské množstvo aktivít vzniká akoby proti vôli alebo tým podmienkam, alebo naproti teda tomu, čo prevláda v tej spoločnosti alebo v tom meste. Čiže nedodáva vám toto trošku aj takého nejakého optimizmu v tej vašej takej typickej skepse? No, rád by som, ale nemôžem, lebo keď toto zjednoduším, tak je fakt, budem mierne taký možno. Za čas mečiarizmu už teraz ešte existuje divadlo Astorka. A riaditeľ je ten istý, čo bol vtedy. Také divadlo, ktoré by bolo srdcu blízke, prešovské, rusnácké, divadlo Alexandra Duchnoviča, keď sa chcelo prezentovať v Bratislave, tak riaditeľ divadla Astorka nepustil, pretože oni boli známi tým, že sú protimečiarovskí. Jediný, ktorý bol ochotný pustiť divadlo Alexandra Duchnoviča v Bratislave hralo, bola Stoka. Takže no, v Stoke sa v tom čase stretávala opozícia, tam chodili Dzurindovci a nikde ich nepustili na diskusie, pretože všade tomu vládli vtedajší mocipáni, hej? No a takže naozaj v Stoke, ani som to nechcel, niekdy vzniklo také protimečiarovské hnutie, no. A potom, keď sme sa naši ľudia dostali k moci, tak naši ľudia si uvedomili, no tak ja teraz už nepotrebujeme nejakú Stoku, ktorá bude proti nám bojovať. Tak nás v podstate de facto, dá sa povedať, zlikvidovali veľmi rafinovane. No a
Takže ak som odpovedal na tú otázku, tak veľmi dobre, akože nás likvidovali. Ja ale stále lebo vedeli, hovoríte, že sme schopní byť proti, čo ten Mečiar vedel, Hudes nám nedal dotáciu, ale oni to vymysleli zložitejšie, aby nás likvidovali, ale boli lepší ako ten Mečiar, lepší. Keď sa Stoka definitívne zavrela, tak sa veľa ako hovorilo o tých zlých developeroch a ja som ale zachytil aj také vaše názory, že vlastne hovoríte, že paradoxne, akoby ten developer s tým divadlom mal oveľa menší problém než mesto. Že, respektíve, že skúste možno trošku naznačiť tento vzťah, ako ste to vtedy vnímali, ale na druhej strane možno skúste sa dostať k súčasnosti a k tomu, že vlastne Stoka stále žije napriek tomu všetkému. No áno, lebo hádzať to na developerov je možné, ale developer má svoje, sú to jeho prachy, teda už neviem, ako ich získal a on chce niečo, chce stávať, hej, a ja nemôžem jeho robiť zodpovedným za to, že mňa vyhnali z divadla, pretože jeho evidentný záujem je niečo postaviť. Ale že je tu mesto, ktoré by tam, a boli aktivity, iniciatívy architektov, že predseda Stoka tam môže stáť, nič sa nestane, keď tu bude stará budova, nová, 1000 príkladov zo celého sveta sa uvádzalo, že to je možné, no a tam musí prejsť nejaká kultúra toho mesta, no a ja akože za to môžu poslanci vtedajší, alebo primátor, neviem, lebo oni to mohli odvázať, nie, my chceme, aby tá Stoka bola, je to živé divadlo, to divadlo dáva štátu a mestu viac, ako dostáva, to by som o tom rád niekedy hovoril, lebo my sme vlastne boli ziskoví, nie pre seba, ale pre štát, my sme dostávali nižšie dotácie, než sme odovzdávali na dániach, na všetky, že... No ale bohužiaľ nebol nie, že nebol záujem, ale bol záujem, aby sme neexistovali doslova. Ja by som teraz, hovorili ste, že by sme nemali hovoriť o iných divadlách, o bratislavskej kultúre, predsa len, ja tak som trošku pamätník po revolúcii, keď bol Ladislav Snopko, minister kultúry, predtým ešte námestník, tak sa formovalo taká tá iniciatíva podpory nezávislej kultúry. Vtedy to bolo veľmi inteligentné a premosti boli demokrati a chodili nás sem, ja som v nejakých komisiách bol na tom ministerstve a uvažoval sa o tom, ako pomôcť tej kultúre, ktorá žije, ktorá je živá. Nie tej, ktoré si vymyslíme. Preto ja hovorím, že štát, verejná správa nemá kultúru financovať, ale podporovať. Lebo keď to financuje, to znamená, že všetko platí a tým pádom rozhoduje, kto bude riaditeľ. Rozhoduje, kto tam bude režírovať. Neviem, či ľudia vedia, my Slováci sme mali jeden fašistický štát, tak sa hovorí. V tom fašistickom štáte existovali 3 divadlá, ktoré boli, čuduj sa svete, nezávislé. Slovenské národné divadlo, divadlo v Prešove, východoslovenské sa to volalo, a v Martine, neviem, či Komore, to je jedno, to boli nezávislé divadelné družstvá, ktoré si sami volili svojich predsedov a sami riadili. Isté, že mali nejakú zmluvu so štátom, a to je druhá, ale to boli nezávislé družstvá. Potom prišli komunisti a povedali, aké nezávislé divadlá, my to všetko zriadíme a budeme to financovať. Ako divadelník sa skurvene hanbím, že my divadelníci, ktorí sme takto tvrdili, že my sme povalili ten režim, tak toto sme bojovali za to, aby my, divadelníci, sme naďalej ostali v područí štátu. Takže za fašizmu to boli divadla nezávislé, za komunizmu závislé a 25 rokov po páde komunizmu naďalej závislé. No a vtedy vznikala tá aktivita, čo potom sa volalo ako Proslovakia a doteraz funguje dotačný grantový systém. Funguje, v podstate slušne funguje naozaj. Školili nás holandskí predstaviteľia holandského ministerstva kultúry, je taká pani ministerka, to meno si nepamätám, má taký vysoký predstaviteľ ministerstva a rozprávali nám o tom dotačnom systéme v Holandsku a tak to bol záujem, aby to prešlo aj u nás. Holandsko vtedy bolo tak, že štátne divadlo bolo, myslím, jedna opera, jedna činohra, jeden balet. To bolo štátne, riadené štátom. A okrem toho dotačný systém, ktorý podporoval to, čo momentálne vznikne, to živé. Tam boli ľudia, ktorí boli zodpovední, mali názor, talent v komisiách a povedali, tak toto je zaujímavé, toto podporíme to aj na 3 roky dopredu a toto už nie je také zaujímavé, to podporíme menej. Ja už vtedy som bol zlomyselník a som sa toho pána, meno si nepamätám, opýtal, no počúvajte, pán, ktorého meno si nepamätám, a čo keď to
to Kráľovské divadlo bude žiadať dotáciu z tohto fondu. On sa mňa pozrel, že či mi šibe, no však to je samozrejme, že tam toto je pre nezávislé. No a výsledok je ten u nás, že najväčšie pálky z tohoto budžetu, ktorý ide pre nezávislú kultúru, idú do kultúry, ktorá je štátom financovaná, do štátom a mestom a krajmi financovaných divadiel. Najviac peniazy a pre tú nezávislú kultúru naozaj ostávajú len také šľúbky. Čiže ten systém je vymyslený dobre, ale princípy predsa není možné, aby štátom platené divadlo dostávalo ešte dotácie. Čiže to je také, že neviem, či sa toto dá nejako uzákoniť, či sa to dá nejako stanoviť. Ten princíp je dobrý, no len ako im vysvetliť, že preboha tí, ktorí už majú peniaze, tak im nedávajte. To neviem a neviem, či tomu pomôžu. Priznám sa, že neviem, či to môže rôzne tie koncepcie, že tam asi treba apelovať na zdravý rozum ľudí pre Boha a tak ďalej. Ale treba určite predovšetkým vytvoriť nejaký spravodlivý systém. A ten momentálne nie je nastavený spravodlivo, to je veľký problém. Pán Uhlár, ďakujem veľmi pekne. Vy ste naznačili mnohé tie vzťahy, ktoré majú rôzne umelecké súbory voči štátu, voči akoby ministerstvu kultúry. Zase to možno vráťme s pani Plšekovou na tú úroveň magistrátu a mesta. A s tým, že analýza Kuby okrem iného zistila, že vlastne akoby v tom rozpočte, ono sa v rozpočte hovorí o tej nezávislej kultúre, ale každoročne tam je nula. Akoby nula na tie iné aktivity a akoby ten rozpočet je charakterizovaný takou zotrvačnosťou. Že vlastne tým, že tam, ako ste spomínali, vlastne nie je vytvorený ani nejaký personálny, nie je tam nejaké personálne obsadenie, ktoré by sa tými vecami zaoberalo. Dlho to fungovalo stále tak akoby v takom opakovaní. Tak mám pocit, že stojíme naozaj pred akoby veľkými úlohami, ktoré nás čakajú. Že zdá sa z toho, čo hovoríte, že mesto má záujem na tom, aby sa dlhodobo formovala nejaká takáto stratégia. To určite nepríde za mesiac ani za rok. To môže trvať, ale za rok hádam hej. Alebo za vytvoriť nejaký dlhodobý koncept. V čom vidíte vy politickú vôľu v terajšom vedení mesta na to, aby sa takéto, lebo to bude naozaj znamenať veľké zmeny. Ak sa pristúpi k takémuto kroku, vidíte vy šancu na to, že by sa teraz bola vôľa vlastne, či už v mestskom parlamente alebo u primátora, že by sa začalo vážne hovoriť o tom, aká je budúcnosť kultúry v meste? Ja myslím, že áno. Myslím si, že aj keď zoberiem vedenie mesta, tak tam určite za poslancov všetkých nechcem hovoriť. A v zastupiteľstve je aj mnoho nových poslancov. Tí samozrejme prinášajú vždy do toho zastupiteľstva iný pohľad, ako tí, ktorí už sú tam druhé, tretie a podobné volebné obdobie. Ale ja myslím, že tak ako som sa stretla prednedávnom so zástupcami Kuby, že naozaj to naštartujeme a budeme spolu sa stretávať pravidelne každý mesiac. My si niečo sľúbili. V podstate ja som im dala záväzok, že po 22. apríli my nahlásia mená ľudí, ktorí z tej nezávislej platformy by boli delegovaní do takého našeho pracovného orgánu, ktorý znovu sa pozrie na PHSR a pozrie sa na Kreatívnu Bratislavu, na ten materiál, lebo z toho musíme začať, z niečoho sa musíme odraziť. A samozrejme, chceli by sme potom pripraviť aj nejaké nové podmienky pre tvorbu rozpočtu na budúci rok. Predsa len došlo k niečomu aspoň maličkému posunu, lebo naozaj mesto bohužiaľ nedisponuje nejakými veľkými zdrojmi a má veľmi veľa záväzkov z toho predchádzajúceho obdobia, ktoré sú skôr takého investičného charakteru, čiže dosť je viazaných. Ale došlo predsa len pri tom Ars Bratislaviensis k navýšeniu, je tam zhruba okolo 85 000 eur, čo je vlastne program, kde ľudia z rôznych organizácií sa môžu uchádzať o grant. Potom je samozrejme ešte ďalší grantový systém a na budúci rok by sme chceli pripraviť naozaj niečo, čo bude vyzerať ako občiansky rozpočet. A tam takisto si viem predstaviť takéto práve projekty, ktoré nebudú mať nejaký maličký lokálny význam, ale taký celobratislavský význam, že by našli svoje uplatnenie. Ale to prvé, čo musíme urobiť, je nadviazať ten permanentný dialog s Kubou a začať v podstate hovoriť o tom, čo by sme vedeli urobiť a nejak si to naplánovať, čo nás čaká tento rok s výhľadom na budúci rok a čo vieme krok za krokom, step by step urobiť.
Ďakujem. Bratislava je naozaj veľmi zadlžené mesto a bola takmer pod nútenou správou. Zdá sa, že to je zaženané. Rozpočet sa pripravil a len na druhej strane ja by som možno hneď namietol takým protiargumentom, že stále sa hovorí o tom, že ten budžet na kultúru je mikroskopický v meste a že sa ťažko navyšuje, že ten Ars Bratislaviensis je naozaj veľmi malý grant na to, že koľko má zastrešiť vlastne rôznych iniciatív. Na druhej strane sa dejú také úplne podľa mňa nesystémové kroky, ako že sa 1 000 000 eur, myslím, že vtedy vyčlenilo pre poslancov a poslanci individuálne mohli rozhodnúť o tom, komu to pridelia, čo podľa mňa je v podstate skoro až škandalózny počin. Ako ste to vnímali vtedy? Ja som samozrejme vtedy nebola poslanec, ja som tiež to vnímala ako niečo, čo je úplne nesystémové, zlé, dokonca korupčné rovno poviem, lebo to je také, že dajte mi peniaze a svojim voličom akože niečo v mojej mestskej časti alebo niekoho, koho poznám. Ja ani nejdem hovoriť, že dokonca jeden poslanec, ktorý je zástupcom kultúrnej obce, presne tak toto proste tiež tak týmto mojim kamarátom chcem dať tých 50 000, lebo tak to nejak vychádzalo na jedného. 49 000 myslím. Tak nejak, no necelých 50 000 na poslanca. Toto nie je dobrý systém, veľmi zlý je naozaj. Aj teraz sa ukazuje, poviem úplne z inej oblasti, jedna pani poslankyňa, ktorá tiež navrhla vytvorenie parkovísk, hej, tak neuskutočnilo sa, ale naša organizácia GIP začala na tom pracovať, stálo to peniaze, lebo projekt, hej, projektový zámer a tak ďalej a nakoniec sa ukázalo, že na tom pozemku sa to nedá zrealizovať. Čiže úplne zbytočne je vyhodené peniaze aj za architekta a iné veci. Hej. Čiže áno, toto súhlasím je zle, ale ešte jednu vec som zabudla, okrem Ars Bratislaviensis, predsa len mesto spolupracuje, aspoň aby sme nevytvárali dojem, že úplne nespolupracuje s nikým. A BKIS napríklad, keď robí kultúrne leto, je tam zapojených viac ako 70 iných subjektov, nie ktoré zriaďuje Bratislava, ale kopec iných subjektov, ktorí napríklad robia podujatie, my im dávame pódium, ozvučenie, pripojenie na elektriku, rôzne veci, ako ja neviem, vybaviť niekedy treba rôzne tie povolenia, hej, a zabezpečiť políciu a iné veci. Takže naozaj nie je to len o tom, že by my sme financovali BKIS, ktoré samo robí tie projekty, ale máme tam naozaj od 70, v minulom roku bolo viac ako 70 partnerov tento rok, keďže dostali aj menší rozpočet BKIS, tak majú zazmluvnených zhruba tých 70 partnerov, s ktorými robia aj kultúrne leto. Ďalších partnerov dokonca mali zazmluvnené aj BTB, lebo v podstate mesto financuje aj BTB a tam boli zainteresované hlavne také väčšie podujatia, ako je napríklad Viva Muzika. Hej? Čo naozaj obrovský projekt, ktorý stojí okolo 400 000 eur. Neplatí ho mesto, pozor, hej? My tam spolupracujeme, my sme tam iba partner, ktorý ponúka reklamné plochy, prípadne zabezpečí pódium, ozvučenie a iné veci, ale teda, aby sme neurobili dojem, že mesto vôbec nespolupracuje s nejakými inými organizáciami, spolupracuje. Ale treba to asi nastaviť trošku inak, aby to bolo možno aj transparentnejšie, aby všetci boli komfortní s tým, aby videli, áno, toto je tak, s týmito toľko peňazí na to ide, aby naozaj možno všetci mali dojem, že trošku viac do toho vidia ako dnes. Ďakujeme, Slavo. Blaho Uhlár tak prekvapivo aj pre mňa spomenul vlastne ten ekonomický faktor fungovania divadla Stoka. A vôbec v tých uplynulých 5 rokoch, možno trošku dlhšie sa oveľa viac v súvislosti s kultúrou hovorí o kreatívnej ekonomike, o tom vlastne, čo tvorba kultúry aj v meste ako Bratislava znamená vlastne pre ekonomický život. Aj obyvateľov, aj vôbec pre turizmus, pre nejaký imič toho mesta. Ty sa dlhodobo zaoberáš práve tým, že teda čo vlastne ako kultúra, podujatia a festivaly, aktivity, divadlá, ako môžu prispieť k tomu, že mesto sa stane vlastne atraktívnym, viditeľnejším na mape, že pomáha vlastne kultúra, nie je ten, ako sa na Slovensku traduje, že to je ten žrúč peňazí, ale naopak generuje vlastne financie. Ako to vidíš z hľadiska Bratislavy, ten potenciál? Myslím si, že práve v tom by mal byť ten zmysel aj toho mapovania, že by sa ukázalo, že pozrite, to nie je iba o nejakom rozdeľovaní peňazí, ale o tom, že chceme byť mesto, ktoré je atraktívne, ktoré tvorí pracovné miesta a podobne. Tak možno trošku si odpovedal, že áno, že ten potenciál tu je. Myslím si, že je nezmapovaný, je možno nevyužívaný a nemyslím si, že existuje nejaké výrazné prepojenie medzi nejakou marketingovou alebo komunikačnou podporou v oblasti turistického ruchu a celým tým kultúrnym segmentom, že tam
nevidím, že by bolo nejaké prepojenie efektívne, ale vlastne pokiaľ ide o ten základný koncept, tak určite taký ten prevládajúci názor je, že kultúra je potrebná, je ekonomicky prospešné, aby to mesto nejaký kultúrny život malo, pretože bez toho sa ťažko vlastne dá nielen zvyšovať kvalita života toho obyvateľstva, ale takisto sa ťažko dá vlastne niečím navonok byť atraktívnym, aj keď je samozrejme veľmi zlé, keby sme sa pozerali na kultúru a na aktivity vlastných obyvateľov, ktorí sú tí talentovaní a povedzme umelci a tak ďalej, cez prízmu toho, že mali by sme ich podporiť, aby sme prilákali turistov. To je akoby už postavené na hlavu, ale určite to tam hrá svoju rolu a čítal som nedávno taký článok, kde sa vlastne, možno to bol blog, kde vlastne niekto robil rozhovory s tými turistickými sprievodcami a zisťuje sa, že máme problém s turizmom, máme problém s tým, že nie sme v zahraničí mesto, ktoré by malo nejakú tvár, identitu, o ktorom by bolo známe, že tu sa niečo deje, pritom myslím si, že to tu je, že akoby nie je problém s tým, že sa tu nič nedieje, ale že ako to vlastne je vnímané možno aj zo strany, alebo ako to bolo vnímané zo strany tých úradov, politikov, neviem. A v súvislosti s kreatívnym priemyslom a s celým tým diskurzom, ktorý vlastne aj Európska únia razí, tak sa samozrejme uvažuje o kultúre ako o niečom, čo má teda ekonomický vplyv, má to vplyv na podporu zamestnanosti a tak ďalej, na ďalšie tzv. Multiplikačné efekty, kedy vlastne nejaká investícia do kultúry, hovorí sa o investíciách, nie o podpore, prináša nie tak jednoducho spočítateľné, ale predsa len veľké benefity. Tu je veľké riziko, že zase sa nechceme pozerať na podporu alebo na investovanie do kultúry len cez tú ekonomickú rovinu, pretože potom by to mohlo zvádzať k rôznym... Je to vlastne odvádzanie pozornosti od toho, čo tá kultúra vlastne pre tých ľudí znamená, čo to vlastne je, tá tvorba umelecká, čo to všetko je pre to mesto. A mohlo by to zvádzať k tomu, že by sa treba spočítalo, že aké sú tie návštevnosti. To v Prahe bol taký škandál, že sa vlastne nejaká metodika rozhodla prideľovať dotácie podľa návštevnosti, potom to veľmi bolo sporné, že teda vlastne by sa podporovali viac komerčné aktivity než nekomerčné. Celá je to vlastne asi zložitá problematika, ale čiže ak by som to zhrnul, tá kultúra určite je považovaná za výrazný ekonomický, a nielen ekonomický, aj sociálny a iný faktor v rozvoji miest. A aj keď v súčasnosti sa trošku už ustupuje od toho pohľadu, kedy vlastne tá ideológia alebo tá predstava o kreatívnych mestách ako nejakom faktori ekonomického rozvoja bola tá dominantná, že sa vlastne podporovala kultúra a podnikanie primárne preto, aby teda boli nejakým katalizátorom toho ekonomického rozvoja, pretože kultúra má aj mnoho iných funkcií a to je prevencia nejakých sociálne patologických javov, ale aj vlastne nejaká well-being toho obyvateľstva, aby sa vlastne cítili, že môžu sa realizovať napríklad voľnočasové aktivity, ale aj profesionálne umelecké aktivity a tak ďalej a tak ďalej. A tie efekty sú nie veľmi ľahko vyčísliteľné priamo ekonomicky. Čiže má to veľa rovín, ale o tom určite by vedela možno povedať pani Vojtišková. Ja by som spomenul na margo toho, čo si hovoril o tej návštevnosti, že som nedávno videl na jednej konferencii príspevok práve jedného českého experta na knižnice. Zo štatistik vychádza, že návštevnosť knižníc je vlastne v Českej republike o 1,0 vyššia ako návštevnosť futbalových zápasov. Že v podstate priemerne a pritom ako keď sa pozrieme na to, tak každý má pocit, že knižnice to je niečo minoritné a na futbal chodí každý, alebo respektíve je to nejaká masová záležitosť, ale realita je úplne opačná. Možno ešte doplním, my sme robili taký základný mapping pred 3 rokmi toho, čo vlastne produkujú v Bratislave organizácie, ktoré sú občianske, nie sú zriaďované vlastne štátom ani mestom. Veľmi základný, spočítali sme, kto tu je, čo robí, aké má zhruba príjmy, čiže zistilo sa, že tie subjekty prinášajú do toho mesta zdroje. Tie zdroje sú vlastne z iných, možno aj európskych alebo súkromných a tak ďalej peňazí. Tie zdroje sa tu preinvestujú, vytvárajú tu nejakú pridanú hodnotu, čo sa častokrát prehliada, že vlastne schopnosť trebárs kultúrnych organizácií priniesť ďalšie peniaze do toho mesta. To je veľmi dôležitá vec. A druhá, čo sa týka návštevnosti, spolu tie subjekty, ktoré
nie sú nikým zriaďované. Aj pri tom čiastočnom mapovaní vykazovali, povedzme, ročnú návštevnosť niekoľko 100 000 ľudí. Čo je otázka, či sú to rôzni ľudia, alebo sú to tí istí, ale vlastne toľko ľudí išlo na tie predstavenia, do tých galérií, pokiaľ sa to vôbec dalo spočítať. Veľa toho ešte nebolo spočítaného, ale to sú 100 000 ľudí, ktorí vlastne... To je veľký pohyb, to je vlastne niečo, čo v tom meste zohráva veľkú úlohu, preto hovorím, že je to asi aj veľmi dôležité, aby sa to potom zmapovalo a zohľadnilo v nejakých stratégiách, lebo to je faktor, ktorý proste to mesto výrazne môže tvarovať a vlastne môže prispievať k jeho rozvoju. Pani Vojtišková, vy ste publikovali nedávno v českom časopise A2 článok o tom, čo je to kultúrne plánovanie. Ten článok aj tu u nás v Bratislave vzbudil ohlas. Mohli by ste možno stručne zrekapitulovať také základné tézy, ktoré vlastne vychádzali aj z veľkej miery z tej vašej metodiky? Tak já jsem trochu tady přemýšlela o tom, jak navázat tady na ty spíš otázky, které už se týkaly trochu jakoby různých pojmů. K tomu se vrátím, k tomu článku, jestli můžu, jo. Ale jenom, že vždycky, když se bavíme o kultuře, tak je trochu potřeba na začátku si definovat, co tím kdo myslí, protože a to je samozřejmě obrovská téma, jako nebudeme tady na to určitě mít čas ani náhodou, ale už jsme se tady toho dotkli, protože určitě něco jiného jsou nějaké umělecké hodnoty, něco jiného je ta komerce, ta zábava, ta funkce nějakého volného času, něco jiného je sociálně preventivní funkce, která je zase spojená prostě třeba hodně s mládeží. Něco jiného je právě ty kreativní průmysly, to je zase hodně vázané na nějakou tu ekonomickou výkonnost a na to, jakým způsobem dneska ta ekonomika funguje, jak se proměnila vlastně. A samozřejmě tyhle všechny otázky je potřeba jakoby si předem trošku jakoby vydefinovat, než se člověk do těch debat pustí. Jo. Tady se trošku jakoby, tím možná míjíme chvílema, protože já myslím, že tady něco padlo vlastně k umění. Já bych řekla, že tohle je, o čem mluvil pan Blaho. Bylo hodně o tom, že vlastně ta tvorba umělecká nedostává dostatečné ocenění z hlediska toho vedení, jak jste o tom mluvil, toho symbolického ocenění a pak následně pak nějakými finančními mechanismy dojde k tomu, že ta tvorba může jakoby skončit nebo dojde k nějakým takovým resentimentům v tom smyslu. A něco jiného samozřejmě je uspořádat nějaký kulturní festival za účasti spousty těch subjektů občanského sektoru a něco jiného je právě ta systematická podpora toho občanského sektoru. Tak jenom, že vlastně jakoby ta kreativita, kultura a umění jsou kategorie, které třeba si poměrně dobře definovat i vzhledem k těm jejich funkcím. A pak k tomu článku tam já vlastně jsem na začátku toho článku nějakým způsobem reflektovala to, jakým právě způsobem se transformují ekonomiky těch měst v Evropě, v Severní Americe, takže vlastně z toho původně hodně průmyslového odvětví, které převzalo samozřejmě po nějakém zemědělství tu roli lídra ekonomiky, došlo k tomu, že vlastně nastoupil sektor služeb jako ten dominantní a není to právě jen ten obchod, ale v těch službách se vlastně jako významný prvek ukazují právě ty kulturní služby a zaměstnanost nebo podíl na HDP u kultury je překvapivě v rámci Evropy dost vysoká a v evropské studii, která byla citovaná v té české státní politice, se přirovnává k automobilovému průmyslu, kde vlastně má větší podíl na HDP než automobilový průmysl. V České republice by tomu tak jistě nebylo, protože u nás je automobilový průmysl jako opravdu lídrem té ekonomiky a relativně Česká republika ještě pořád dost industriální zemí.
Nicméně i vlastně ty naše ekonomiky se proměňují a můžeme už určitě v těch hlavních městech mluvit o tom, že vzniká určitá kreativní třída, lidé, kteří nějakým způsobem vlastně z té kultury vycházejí. Nemusí se právě ta kultura týkat jenom čistě těch kulturních odvětví, ale mluví se o kreativních odvětvích, to znamená, že ta kultura nějak přispívá ve formě nějakého designu, třeba právě tomu průmyslu nebo reklamě a podobně. Takže jakoby ta kultura je nějakým základem a může mít jako mnoho různých podob, ale myslím si, že co je důležité, je vlastně opravdu si rozmyslet, jak udržet tu diverzitu kultury ve městě, ale nejenom ve městě, samozřejmě v regionu, v Evropě. Jedna věc je, že se hodně mluví o ohrožení kultury, vlastně nějakou homogenizací, globalizací, to je takový už jako taky dlouhodobý diskurs, který razí třeba UNESCO. Že jo? Prostě je potřeba vlastně podporovat tu kulturu také z toho hlediska diverzity, protože to je nějaké samo o sobě bohatství, vlastně, kterého si máme být vědomi. A možná na to zapomínáme. Jo? Myslím si, že třeba v oblasti filmu se to pěkně projevilo, kdy vlastně ty americké produkce úplně převálcovaly ten průmysl třeba na České republice na nějaký čas a evropské filmy skoro neběžely, ale jako v posledních letech dochází k určitému obratu a dělá se spousta třeba festivalů evropského filmu, nevím, skandinávského filmu, opravdu těch malých španělského filmu, francouzského filmu, samozřejmě ty evropské produkce. A spousta lidí vlastně má zájem na tom, aby se nám najednou prezentovala díla úplně jiná, než jen ta americká. A něco podobného myslím, že můžeme pozorovat na tom knižním taky trhu, jak jste ho zmiňoval. Takže jakoby nejen je vidět, že je o to zájem ze strany publika, že to není tak, že je to ta poptávka publika, že chceme nějakou jednu kulturu, která je jakoby ta dominantní, ale že opravdu ten zájem je o tu diverzitu a je třeba ji podporovat i nějak jakoby vědomě a upozorňovat na to. A je to vlastně úloha těch odborníků v rámci těch jednotlivých oborů a ti odborníci tady rozhodně jsou, jak jsem slyšela, tak samozřejmě i těch politiků, aby si toho byli vědomi, že je v tom ta hodnota. Je v tom ta ekonomická hodnota, je v tom ale i ta kulturní hodnota, je v tom i nějaká ta sociální hodnota, protože, jak jsme tady mluvili, nějaká prevence těch patologických jevů, mně se to moc nelíbí, ale mně se spíš líbí, dejme tomu, ta sociální soudržnost, která je taky zmiňovaná, nebo nějaké to propojování komunikace. Tak myslím, že i to je nějaký jako velmi zajímavý směr, kterým třeba ten výzkum by se mohl ubírat a ukazovat vlastně všechny ty různé, řekněme, palety toho, co ta kultura vlastně dokáže v té společnosti dělat. Ďakujem veľmi pekne. Ja na to potom ešte nadviažem. Ešte sa spýtam Blaha Uhlára. Vy ste teda naozaj, ako si povedali, už dinosaurom do istej miery tej slovenskej kultúry. A ja to možno zmiením preto, že ste spomínali to, ako ste zažili ste sklamanie z toho, že vlastne tí divadelníci, ktorí boli naozaj lídrami nežnej revolúcie v tej prvej fáze, tak v podstate akoby do istej miery rezignovali na takú ako naozaj radikálnejšiu reformu kultúry. Že v podstate, keď si pozriete, veľa súborov slovenských divadiel vyzerajú takmer identicky ako pred tými 25 rokmi. Že ja som bol, priznám sa sám, zaskočený, keď som začal spoznávať zahraničné, takzvané tie veľké divadlá, tam sa nehovorí národné divadlo často, a zistil som, že tam každé 4 roky vlastne sa kompletne obmení ten súbor. Že odídu vlastne všetci zamestnanci a prídu noví, alebo respektíve sa veľká časť z nich mení a dochádza k také nejakej prirodzenej dynamike a obmene estetiky a vôbec celkového toho dramaturgického plánu a podobne. A že naozaj akoby tým dominantným znakom slovenskej kultúry je stabilita. Čím si to vysvetľujete, že to sa stále tak opakuje, že aby bolo všetko stabilné od vlády až po inštitúcie, ako keby to bola nejaká hodnota o sebe, hej, čo podľa mňa to je ilúzia, ale teda v čom to vidíte, to jadro toho problému, ako človek, ktorý pozná tých ľudí a je z tej branže, že akoby sa stratila veľmi rýchlo nejaká túžba po zmene. No, je
to stále to, o čom hovoríme, že ak je kultúra živý organizmus, tak ho ako taký treba brať. Ako náhle nejaké divadlo dostane dotáciu a je stanovené zákonom a vieme, že aj o 20 rokov to divadlo bude, tak to sa nedá nazvať živým organizmom. Takže to sú petrifikované organizmy, ktoré bohužiaľ nielen pretrvali ten komunizmus, ale bohužiaľ oni sa stále rozrastajú, ich je stále viac a viac. Tak spomínam, že v roku 61 komunisti zistili, že divadiel je veľa, sú zbytočne drahé, zrušili divadlo v Spišskej Novej Vsi, v Trnave a v Žiline. Od roku 89 tu vzniklo, ja neviem koľko, možno 20 nových profesionálnych divadiel. Ja si myslím, ja to hovorím nie prvý raz, že divadlo založené štátom je protiústavné. Podľa mňa politik nemá právo robiť kultúru. Nemá. Môže ju podporovať, nie financovať. Podľa mňa Slovenská, teda RTVS, je organizácia protiústavná. To je organizácia, ktorú si založili tí, čo sú pri moci, aby tam svojim kamarátom strkali peniaze a ktorá nás, aby obľubovala tak, aby sme ich volili. De facto, to je tlačová agentúra Slovenskej republiky, protiústavná podľa mňa inštitúcia a každé divadlo je Slovenský rozhlas a neviem ešte, lebo tam sa zhmotňuje túžba tých, ktorých sme zvolili, aby nás mohli ovládať. A to je podľa mňa naozaj protiústavné, to by tu nemalo byť. Všetky tie, sa hovorí, že na kultúru je málo peňazí, to je podľa mňa blbosť, na kultúru je strašne veľa peňazí, ale idú tam tie peniaze, kde nemajú čo ísť. Ja by som hneď zrušil všetky štátom postavené a mestami a VUCčkami postavené kultúrne zariadenia v úvozovkách, okrem takých, ako sú galérie, alebo nejaké ten heritage, to dedičstvo nejaké, ale to by už odborníci vedeli povedať, že tam asi to... Ale divadlo ako nemá právo, potom ešte celkom viem, akú rolu hrá zoo v kultúre, to nie som si celkom presne, celkom rozumiem, že zoo je vlastne súčasťou rozpočtu kultúry v meste, áno, tak som sa dozvedel, ale v tom sa nevyznám. Ale určite by som zakázal hneď, to je to protiústavné. Je to protiústavné. A ešte takú drobnosť, raz bola agentúra SITA, však doteraz je, napadli na ústavnom súde agentúru TASR. Ja nevyznám sa v práve, ale taký na webe bol taký asi 8-stránkový rozhodnutie ústavného súdu, ktorý naozaj, ja som tomu, ako hovorím, nerozumiem, alebo tým právnikom nerozumiem, ale na tých 7 alebo možno 12 stranách vlastne ten ústavný súd hovoril, že áno, TASR je protiústavná inštitúcia, potom sa vlastne není protiústavná. A toto tam bolo napísané, čiže naozaj to je na hranici ústavnosti. Podľa mňa je to protiústavné. A keď to nebolo za fašizmu, prečo je to teraz, nechápem. Ďakujem. Pani Plšoková, ja by som možno nadviazal na toto radikálne vyjadrenie a spýtam sa na takú vec, že myslíte si, že mesto Bratislava by malo organizovať akcie ako je Majálec alebo Silvester? Pokiaľ viem, Majálec neorganizujeme. Ale ste spolupracovníkom? Ale... Len v forme propagácie akcie. A čo týka Silvestra, nemám vedomosť, nechcem naozaj tárať, nemám vedomosť, ako bol Silvester organizovaný v minulosti. Samozrejme, na také niečo, ako je ohňostroj, tam vždy viem, že sponzori dávali peniaze. Ale áno, súhlasím s tým, že niečo na tom, čo hovoril pán Uhlár, je. Ako naozaj, keď je niečo, čo je stabilne financované štátom, vždy to obmedzuje istý priestor na kreáciu a obmedzuje to aj istú slobodu a vytvára to dojem istej nezdravej stability. Lebo istá stabilita je dobrá vec, veď rodina musí byť stabilná, ak by bola nestabilná, tak to dieťa sa zblázni. Hej. Čiže isté stability my potrebujeme v svojom živote, ale čo už je trošku nezdravé, potom zase zvádza k takému, že sa zneužíva to. Hej. Čiže ja tomu rozumiem, čo on naznačuje, že tá STVčka, aké má monopolné postavenie, aj nedotknuteľná z istej strany. Ale viete, to isté ja tvrdím napríklad, že my nemáme zdravotné poistenie. My máme v skutočnosti zdravotnú daň. A ešte ste zo zákona povinní uplatiť, nemáte ani možnosť neplatiť ju, že poviete, viete čo, nie,
ja si zaplatím potom, keď som chorý, rovno tomu lekárovi za výkon. Takú možnosť nemáte na Slovensku. Hej? A ešte úplná blbosť je, že potom niekto si zriadi súkromnú poisťovňu a tým pádom má perpetuum mobile, lebo vy ste povinní mu platiť. Ale čo on už platí z toho, to už je druhá vec, to už sa ho nepýtajte. Hej? Čiže v tomto štáte je viac takých vecí. Ja tomu rozumiem, že v oblasti kultúry je to takisto, ale je to aj v sociálnej oblasti, aj v zdravotnej oblasti, v rôznych iných. Ja myslím, že toto vedenie mesta má snahu zmeniť niektoré vyšlapané chodníky, ale dajte nám trošku čas, lebo tiež sa musíme zorientovať v istých veciach, ako fungovali. Ale myslím si, že už teraz sme začali niektoré nové veci, len ono nie je ich hneď vidno. Takže budúci rok určite budem vedieť povedať isté veci, že úplne inak. A áno, mám pocit, že treba aj ten Silvester trošku inak koncipovať. Možno by to naozaj mal byť väčší priestor pre aj iné organizácie, ktorí by chceli k tomu Silvestru prispieť, aby to nebolo taká tá štátom riadená kultúra, že poďme všetci teraz do ulic, ideme sláviť Silvestra a hurá, je tu nový rok. Áno, viem si to predstaviť. Ja teraz sa obrátim k vám, milé publikum, a teším sa, že napriek tomu počasu ste toľky prišli. A prosím, rozmyslite si, ak máte chuť na nejakú otázku, pretože máme ešte trochu času a ja chcem to využiť. Ja ešte položím svoju takú poslednú, potom tento mikrofón odovzdám vám, aby vás bolo aj dobre počuť, keď sa budete pýtať. Ešte možno pani Vojtišková, z toho, čo ste zatiaľ počuli. Asi ste pochopili, že Bratislava naozaj na rozdiel treba z Brna alebo aj Košic, nášho druhého najväčšieho slovenského mesta, nemá mestskú kultúrnu politiku a nejakú stratégiu. Čo by ste možno vy, ako človek, ktorý má za sebou túto metodiku a majú v rukách a ktorý už radil niekoľkým komunitám alebo mestečkám, čo by ste poradili Bratislave ako prvé? Čo považujete za také najnutnejšie urobiť? No, já myslím, že to víte. že na to jdete dobře. Myslím, i paní náměstkyně na to jde dobře. Takže vy jste utvořili nějakou platformu, paní náměstkyně si chce utvořit nějaký názor založený na nějakém realistickém zhodnocení stavu kultury. A ještě, co si myslím, že je další potřeba, je nějaká opravdu důkladná dohoda na těch cílech vlastně. Co tou kulturní politikou chcete opravdu docílit? A myslím, že to bude jakoby ta těžká debata, jo? Protože všechno nelze a všichni asi spokojení nakonec nebudou. A aby z toho všichni vyšli aspoň trochu spokojení, tak to si myslím, že bude jakoby to obtížné, co vás teďka čeká. Takže nějaká opravdu dohoda na tom, které ty věci tam budete chtít zdůraznit, a bude to samozřejmě i bitva o ty zájmy, protože různí aktéři budou samozřejmě prezentovat různé zájmy a musí být snaha města a i těch správných aktérů, nebo to jsem to řekla špatně, ale hájit jakýsi veřejný zájem. Prostě to, co považují za správné, i bez ohledu na to, co je tím jakoby jejich individuálním třeba zájmem v tu danou chvíli. Překousnout nějakou tu vlastní třeba i ego někdy v nějaké chvíli. Takže to si myslím, že vás čeká, a myslím, že na to, jestli máte projekt teďka do března, tak máte co dělat, abyste to stihli v tom čase. Možná to nestihnete, což si myslím, že je asi pravděpodobné. A budete si muset udělat určitě nějaký plán právě těch schůzek, vlastně, které už jste teďka jakoby zahájili, ale aby ty schůzky měly nějaký vývoj, aby vycházela jedna z druhé, a abyste se nemotali v kruhu, ale já myslím, že to není potřeba tady říkat, že to víte moc dobře a máte to rozmyšlené. A určitě do toho zapojit veřejnost teda. V každém případě, aby to nezůstalo jenom na těch občanských aktivistech, kterých je v tom městě, ať chceme nebo nechceme, vždycky jenom menší část. Jo, nakonec tu opravdu legitimitu má ta veřejnost toho města, a také ta bude potom rozhodovat vlastně, kteří politici budou potom vést město ty 4 roky nebo za dlouho vy to tady máte. Takže tam je potřeba vlastně, aby jak vy, tak vedení
komunikovalo dobře s tou veřejností jako takovou. Dobre, ďakujem pekne. Takže má, prosím, niekto už prvú otázku premyslenú? Viem, že prvá otázka je vždy horor, to poznám aj z literárnych podujatí, ale tam už je nejaká prvá odvážlivkyňa, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, ja som Slavomíra Salajová. Som inak za Združenie kreatívneho priemyslu, ktoré pôsobí v Bratislave od roku 2008. Rovnako sme participovali sme na pripomienkovaní PHSR-ka. Najväčší problém, ktorý ten dokument má, je, že sa napísal a tam to skončilo. Čiže ja viem, že iniciatívy ministerstva boli také, aby sa plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja zo zákona stal nejaký záväzný dokument, ktorý bude musieť mať zo zákona stanovené nejaké parametre vyhodnocovania a stanovania úloh. Zatiaľ to ostalo ako keby v nejakom vzduchoprázdne. V každom prípade ja si myslím, že je úplne že zásadná vec, že keď už sa tu urobil nejaký plán na nejakých 10 rokov, takže je potrebné sa k tomu plánu pravidelne vrácať, vyhodnocovať, vyrábať z neho reálne úlohy, kam to mesto naozaj chce sa dostať, alebo aké úlohy, alebo aké ciele chce spraviť. A potom sa vlastne spätne v rámci toho vyhodnotenia dostať k tomu, že či to robilo alebo nerobilo, pretože pred tými 5 rokmi tu mala byť v súčasnosti už úplne iná pozícia aj v pozícii kultúry, aj kreatívneho priemyslu. Ja vidím ako najväčší problém práve ten blúdny kruh, že každé 2, 3, 4, 5 rokov sa stretneme na takomto stretnutí a zase o 5 rokov ako keby zase sme úplne na začiatku, na úplne základných otázkach spolupráci a participácii a vôbec nejakej platforme, kde sa dá komunikovať. Čiže by bolo veľmi dobré, keby sa vlastne, ak je teraz tá vôľa, možnosť a priestor v rámci mesta, nejaké mestskej politiky, aby prvé, čo sa vytvorilo, je nejaký normálne, že stabilný systém komunikácie. Keď sme sa tu už spomínali židovskú obec Husy, ktorá sa raz do roka odovzdávala, práve preto, aby bola možnosť stretnutia sa, komunikovania o tom, že čo sa stalo a čo sa má stať ako keby v tom najbližšom období. Čiže to je úplne prvá vec, ktorú treba zapracovať do akéhokoľvek plánu, kultúrnej politiky, čohokoľvek. Ďalšia vec je, že ten problém, ktorý majú mesta v oblasti kultúry, vychádza z toho, že tu neprebehla za to obdobie tých od toho teda 89. roku normálna reforma v oblasti kultúry. To znamená, že na to nadväzujú aj všetky verejnoprávne inštitúcie alebo vôbec spôsob financovania. Nebola vlastne spravená žiadna reforma inštitúcie, príspevkové organizácie v oblasti kultúry. Čiže vlastne tie problémy, ktoré má mesto alebo táto lokálna alebo regionálna úroveň, vychádzajú vlastne z problémov, ktoré má ako keby aj štát tým, že vlastne tá oblasť nebola reformovaná. Existuje štátna kultúrna politika, ktorá bola spracovaná ešte pred rokom 2008. V tej kultúrnej politike je strašne veľa vecí, ktoré keby sa bývali robili, tak sme niekde inde. Čiže my tu máme strašne veľa dokumentov, ktoré presne pomenúvajú problémy, ktoré tu na Slovensku sú, aj možno, že riešenia. Len vlastne stále sa len o tom hovorí, ale nikdy sa vlastne naozaj reálne nevytvárali nástroje. Ja teda budem veľmi rada, keď sa otvorí aj dokument Kreatívna Bratislava, lebo priznám sa, že na to, že som z Bratislavy, som zo združenia, ktoré tu vlastne zaviedlo vôbec pojem a urobilo prvú konferenciu o kreatívnom priemysle na Slovensku v Bratislave, ten dokument nemalo absolútne žiadnu šancu, ako keby sa k nemu nejakým spôsobom vyjadriť, tak to o niečom svedčí, že prečo ten dokument vyzerá ako keby tak, ako vyzerá, nehovoriac o tom, že naozaj je potrebné potom v určitom momente rozhodovať a zohľadňovať záujmy a participácie rôznych ako keby segmentov, ktoré tú kultúru vytvárajú. Čiže spôsobom nastavenia takýchto parametrov normálnej komunikácie a stabilnej spolupráce, že zase o 3 roky niekto nepríde na takúto debatu, kde sa to začne, to je úplne že základ. A aby tá kontinuita naozaj pokračovala, lebo my sme sa stretli 2-3 krát a skončilo to. A zase sme sa stretli 2-3 krát a zase ako keby, že to skončilo. Čiže mať normálny politický záujem na tom, aby tá oblasť kultúry a teraz už aj kreatívneho priemyslu bola permanentná a zásadná oblasť, ktorej sa má vlastne tá politika venovať. Pretože či chceme alebo nechceme, ako náhle sa jej politika nebude venovať, tak áno, môže vzniknúť
stoka, ktorá je proti niečomu, alebo teda, ktorá sa ocitla v tejto pozícii, že postavila sa do pozície, že je proti niečomu. Ale ako náhle, ako keby sa strátilo to, že proti čomu, tak veľmi sofistikovaným spôsobom v podstate, ako keby vo svojej podstate taký typ kultúry zaniká. Čiže nie je možné stavať kultúru na tom, aby bola postavená proti niečomu. Nie je možné stavať žiadne nástroje, žiadne podmienky na tom, že sú na úkor druhej časti kreatívneho priemyslu alebo vôbec nejakej kultúry. Že to je veľmi dôležitý parameter, ktorý je potrebné zohľadniť pri akejkoľvek tvorbe politiky alebo nástrojov. Nie je možné stavať jednu oblasť na úkor druhej, proste musia byť vstavané pozitívne synergie, lebo inak to fungovať nebude. A toto je možno moja otázka práve na, aby som sa teda k tomu dostala, na hostia z Českej republiky. Či ste pri vytváraní vlastne tých nástrojov, ako vytvárať kultúrnu politiku na úrovni mesta, nejakým spôsobom zohľadňovali stratégie alebo teda výsledky výskumov v oblasti kreatívneho priemyslu, ktoré vlastne sa u vás zbierajú na Inštitúte umenia, a či ste vlastne nejakým spôsobom do toho zapojili napríklad aj, alebo zohľadnili napríklad presne vypočítavaný multiplikátor, ktorý vlastne v Čechách je na nejakej štátom už ako keby že zriadenej úrovni a tie parametre sú nastavené ako keby už v nejakých polohách. Že či vôbec sa vám to podarilo zakomponovať do toho spôsobu, ako vy vytvárate tú kultúrnu alebo tú politiku toho mesta? Tak co se týká těch multiplikačních efektů, tak s těmi my jsme nepracovali. Opravdu je to tak, že to je metoda, která vychází z práce toho Institutu umění a kterou oni aplikují právě u těch větších akcí, to znamená zkouší Tanec Praha, nebo ve Zlíně vím, že to také aplikovali. Myslím, že jak jsem o tom hovořila s paní Žákovou, tak by to šlo aplikovat i na nějaké akce, které se konají na menších městech, typu statutární město Děčín, 50 000 obyvatel. Ale samozřejmě museli bychom využít tu jejich metodiku, protože my jsme se vlastně těmi kreativními průmysly nezabývali. Soustředili jsme se na tu tradiční oblast kultury, na její výzkum. Takže ani v jednom z těch dvou měst, kde jsme byli, tak tuto metodu jsme nevyužívali. Ale třeba paní náměstkyně v Děčíně by o to projevila určitý zájem. Když jsem to potom nabízela, tak k tomu nedošlo k realizaci z nějakých časových důvodů spíš. Ale u jedné akce oni o to měli zájem. Oni by chtěli jakoby rozvíjet ten turistický ruch a kdyby se podařilo i nějak spočítat vlastně ten přínos, který ten turistický ruch má pro Děčín, tak by to zřejmě byl další argument, proč třeba zaměstnat dalšího pracovníka do oddělení cestovního ruchu a podobně. Bohužel tomu nedošlo. Dobrý večer, volám sa Rastio Šenkirik a som tak trochu blahou spolu brontosaurus z oblasti kultúry, pár rokov aj v tej aktívnej kultúry, ale ocitol som sa aj na tom takzvanom druhom brehu, ktorý nevidím až tak katastrofálne, alebo v inej situácii, v tom úradníckom, momentálne na Bratislavskom samosprávnom kraji. Ivetka, teba sa chcem opýtať, ako sa pokúsiš, alebo aké nástroje, keďže bavíme sa tu o nejakých nástrojoch, ktoré by sme mali konečne použiť, keďže už kolegyňa povedala, že mnoho vecí sme si 100 razy naformulovali a cyklicky si ich opakujeme, stretávame sa. Ako rozbiť takú tú roztrieštenosť tých mnohých horizontov v Bratislave. Sú tu centrálne štátne inštitúcie, také tie, počnúť s Národným divadlom, Národnou galériou, priamo podliehajúce pod ministerstvo, čiže sú to tie nástroje tej štátnej alebo celonárodnej kultúrnej politiky. Je tu magistrát, je tu obrovské množstvo mestských častí, je tu Bratislavský samosprávny kraj. Proste tam mnoho vrstevnosť a ja naozaj musím potvrdiť to, čo odznelo, že komunikácia žiadna. Proste ten synergizmus absolútne absentuje a myslím si, že to je asi to najhoršie, čo sa momentálne tu nádeje. A s tým súvisí aj rôzna interpretácia toho, čo kto považuje za kultúru, ako ju vníma, čo tu už odznelo. A
tých politikov je priveľa a veľmi radi tam dávajú rovnítko medzi to, čo ich zviditeľňuje, alebo čo je tak prvoplánovo podsunuté občanom do očí. A posledná taká otázka. Vidíš nejakú reálnu šancu podporovať, aby som použil ten slovník, ktorý ja považujem za správny, ktorý už Blaho povedal, podporovať to, čo tu naozaj je, to kreatívne, tvorivé, kde si úplne na konci, kam proste zlomky percenta aj tých financií dorážajú. Ale čo tu je a čo preukázalo životaschopnosť, proste presmerovať to. Vidíš vôbec reálne nejakú možnosť odkloniť to aj týmto smerom? Viete, niekedy na to, čo vám nedáva priestor legislatíva alebo nejaký iný rámec, preklenú osobné väzby, osobné priateľstvá a osobné skúsenosti. A to je presne to, že ja teraz, keďže som bola kedysi poslankyňou župy, využívam tie moje kontakty tam a nadväzujem dialog medzi mestom a župou, ktorý nefungoval. Ja mám na starosti nielen kultúru, ale aj školstvo, šport, kultúru. V niektorých oblastiach sa to prelína aj s takými, by som povedala, projektami s našimi partnerskými mestami a podobne. A teraz som začala práve intenzívne komunikovať so župou v oblasti školstva, s pánom riaditeľom odboru. S tebou komunikujeme permanentne, takže vieš, že áno. A ja by som bola rada, aby naozaj sme začali fungovať bez rozdielu na to, že tu je nejaký kraj, tu je nejaké mesto. Občanovi je to jedno a často to ani nevníma, ani netuší, že toto patrí pod mesto, toto pod kraj a podobne. A aby keď tu vznikne dobrá myšlienka, aby nezakapala preto, lebo daný subjekt nemá na to kompetenciu alebo nepatrí mu to, ale aby sa vedel obrátiť jeden na druhého ako partner a povedať, viete čo, my to nemôžeme, ale vy to môžete, tak poďme to robiť spoločne. Zase odbočím, dneska mala som zaujímavé stretnutie s mladými ľuďmi, ktorí roky sa snažia, aby v Bratislave vzniklo planetárium. Dokonca sú na to peniaze, ale nikdy neprišiel niekto z mesta a zo župy a povedal by, ale my sme jediné hlavné mesto v Európe, ktoré nemá planetárium, nevzdeláva deti v oblasti vesmíru a podobne. A povedala som, prečo nie. A povedala som, že áno, opäť oslovím župu, aby sme do toho išli spolu, keď ešte aj vieme, že ten niekto núka peniaze na také niečo. Čiže áno, keď jednoducho v minulosti to nebolo, aby som bola rada, aby sme začali diskutovať na tej báze, ale musí to byť taký trojuholník. My, ako samosprávne orgány, potom nejakí občania, ktorí zastrešujú tú nezávislú bázu a potom, keď my sa spojíme, môžeme aj ten tretí vrchol tej pyramídy a to je štátne orgány, s ktorými ja mám momentálne asi najväčší problém. Ďakujem za mikrofón. Ja by som chcel opýtať pani viceprimátorky, keďže som bol účastníkom toho stretnutia s vami, ktoré tu bolo dnes už zmienené, ako jeden zo zástupcov platformy Kultúrna Bratislava, kedy sme mi ocenili vašu ochotu ďalej komunikovať a jedna z tých vecí, ktorú ste aj vy zmienili, súvisí s revíziou tých strategických dokumentov, plán hospodárskeho sociálneho rozvoja a dokumentu Kreatívna Bratislava. Chcem len potvrdiť, že my sme, ako sme sa dohodli, nominovali 5 zástupcov platformy Kultúrna Bratislava. Bolo vám to zaslané dnes e-mailom aj odovzdané na podateľni. Tie nominácie ľudí, ktorí zastupujú jednak zástupcov toho tvorivého segmentu, to znamená umeleckých a kultúrnych organizácií, aj zástupcov akademickej sféry. Veľmi kvalitných ľudí. To je jedna vec, že sme rádi, že ste sa rozhodli podrobiť akejsi revízii tejto dokumenty. Umožňuje to aj ten plán hospodárskeho sociálneho rozvoja, ako bol povedané, že po 5 rokoch je ten čas, kedy sa na neho môžeme pozrieť. To je jedna vec, tieto dokumenty. Chcem sa opýtať, či si viete aj po dnešnej diskusii, po tom, čo ste počuli od pani Vojtiškovej, predstaviť naštartovanie istého štrukturovaného, dlhodobejšieho rámca, spoločného procesu, ktorý by umožnil naozaj vytvorenie takej kvalitnej, novej kultúrnej politiky. Aby to teda nebolo iba o tom, že dajte nám priestor, nech sa rozliadneme. Možno, že
ten priestor ako potrebuje nejaký čas na to rozliadnutie sa a možno, že oveľa väčšiu váhu má vytvorenie nejakého rámca, ktorý umožní skutočné zapojenie ľudí z rôznych sektorov, rôznych aktérov a spoločnými silami, ktorí sa dohodnú o tom, ako má tento priestor vyzerať. Čiže otázka je, či si dokážete predstaviť naštartovanie a spoluprácu na takom systematickejšom dlhodobom procese za účasti rôznych aktérov, ktorý naozaj akoby nastaví novú úroveň, zmenu tej doterajšej paradigmy financovania kultúry, pozerania sa na to, čo je to kultúra, nami zriaďovaná tá iná kultúra, spravodlivejšie mechanizmy a je prerozdeľovania verejných zdrojov. Či máte tento typ ochoty? Či sa vás toto je tá moja otázka. Áno. Mám. Tak ja len som musel povedať, že teda poslednú otázku ešte stihneme. Vďaka tej krátkej odpovedi. Takže nech sa páči, áno. Veľmi rýchla posledná otázka, Zuzana Mrvová. Pán Uhlár hovoril o tom, že brontosaury, takže nebudem brontosaurus, nechcem byť, ale nadväzujem na to, čo hovorila Slavka, že to stretávanie tu je pod chvíľou a vždy to ide tak nejako dostratená. Takže z povahy svojej profesie, tety učiteľky, aby som tú otázku položila pre nás všetkých a na domácu úlohu, že aký časový horizont si predstavujeme ako realistický, preto aby tá stratégia vznikla. Totiž ja si myslím presne, že vždy tie očakávania nejakých rýchlych výsledkov boli to, čo sa nenaplnilo, čo to stoplo a prečo treba znova od začiatku. Čiže pripájam sa aj k tomu, čo hovoril pán Smieška, veľmi dlhodobú debatu bude asi treba, lebo tá stratégia sa podľa mňa dá urobiť iba dvoma spôsobmi, rýchlo alebo dobre. Nič iné medzi tým nebude. Ďakujem. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Tým by som dnešnú diskusiu Kuba Talks druhé pokračovanie ukončil. Veľmi si vážim, že s nami dnes boli pán Blaho Uhlár, Kateřina Vojtíšková, Slavo Krekovič a Iveta Plšeková. Veľmi si vážim, že ste prišli. Samozrejme veľká vďaka vám, že ste boli pri tom. Sledujte aktivity Kuba aj na Facebooku a inde. Sledujte, čo sa bude diať ďalej. Naozaj je to začiatok jedného procesu, nie je to koniec. A ak máte chuť dnes zažiť trocha z tej naozaj živej kultúry, tak preto musíme skončiť, pretože na tomto pódiu bude už o pol hodiny hrať divadlo Skrat, ktoré ja považujem, Blaho, opravte ma, ak sa mýlim, ale za istého voľného pokračovateľa Stoky a bude tu hra Nemusím veľa, stačí dobre. Takže pokojne ešte si užite živú kultúru v Bratislave a ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.